Opiče! Ja mám naozaj krátke nohy. Denčo, co si dostala za sváču? Možná jsem si trošku pochcela boty. No teda! Zatiaľ jediné zvíra, ktoré tu vidíš, sedí za tebou. A z lásky k tebe som si dal. Inak si sa fajnovo zajebkal. Playa Miracle. Ste aj tí najväčší ľudia ako Rímania boli vysokí ako ja. Po slovensky chceme. My jsme právě na náměstí. Hola, ¿cómo estás? We are in Barcelona. Toto je náš Barcelonita. A konkrétne Katalánsko celé by som to tak zhrnul, lebo do Barcelony sme len pristáli a ideme si pozerať Katalánsko s Beninou kamarátkou Laurou, ktorá študovala katalánske štúdie. Pozná tu každý jeden kút. Tak nás tady provede, všechno nám to ukáže a my budeme šťastní a my vám to vše ukážeme tady na vlogu. Hej, 80 hodín bude mať vlog. Tak už došla, Laura, došla na Mercedesi. Na bielo Mercedesi. Koži. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Čau, čau. Si vyšiel do mňa. Yes. A kdo ne? Oh my god, bro. Dopředu. Tak, jo, děkuju. Takže tady máte frešíky, pomerančové, z Mercadony, fresh. Tady jsou pak vody a tady máte takovou zobku, protože teďka pojedeme 1,5 hodiny cca. Decka, keby ste si chceli tiež skúsiť takúto dobrodružnú cestu po Katalánsku, tak si naťukajte lesparala.cz, ale link vám hodím aj pod video a môžete si načítať všetky informácie, ktoré by ste potrebovali. Po prípade dohodnúť Lauritu, aby vás prevádzala. Je to určite lepšie, keď tam máte nejakého skúseného človeka, ktorý vám to ukáže. Pojedeme se podívat na pláž, když nebude pršet, jenom jakoby juknout. Pak pojedeme do takového městečka na Ermitu a tam si dáme aj něco na jídlo, ale teďka jenom ať máte aspoň něco jako trochu, jo? Ja si to zoberiem. Dámy a páni, toto sú všetko španielské suroviny. Španielský fresh, španielská voda. Nice. A já už fotím. Hello. My se právě nacházíme v Miami Plaža na Miamské pláži a jsme v městečku, nebo spíš ve vesničce. Po slovensky chceme, už si nás naučila. My jsme v takovém městečku, alebo spíše... Skôr. Jsme v městečku, alebo skôr vesničke, Dědinke. která... Vy nemáte vesnice? Ne. No. Tak dědinka, která je obydlená starými Němcami. Chodí. Tak proste. Tak teraz ne, ale tuto sú starí Nemci. Tu je starý Nemec, tu je starý Nemec, tu je starý Nemec, tu je starý... Toto celé je kvázi štvrť starých Nemcov. Dojdu sem umreť a potom ich vyhodia sem do tohto. Do mora odplavu. Dáme si sangriu. Pondelok. Tu sangriu v ruke, takto. Dobré, takže patata z Bravas, moje nejoblíbenější jakoby tapasky. Smažený brambory, jo, není to nic extrémního a taková pikantní salsa. Všude to dělají trošku jinak. Je to trošku pikantní, výborný, prostě něco jak naše hranolky s kečupem, ale po španělsku. Olivy, to je klasika. A sangria, tady bych chtěla upozornit, že ten čaj popáte ve Španělsku a kurva ještě ani jednou neměla sangrii, takže má teďka premiéru. A já si dám teda jenom trochu, protože šoferujem, hej. Chcem to ešte podčiarknúť. Denny bola 5 krát v Španielsku, nemala ani raz sangriu a nemala ani raz paella. Co na to říct? No povedz mi niečo na tvoju obranu, že jak je to možné, že sa k tomu ani nedostaneš, keď si tu. To je prvá vec, ty kokos, ešte na letisku dám. Protože já nejsem úplně jako normální v tom, že bych pila alkohol, já moc nepiju alkohol. To je první věc, takže jsem nikdy to asi neměla ani touhu ochutnat. A druhá věc je ta, že jsem nejedla mořské plody, což v pájice jsou mořské plody. Ale nemusia byť, ne? Ne, to klasická páje s králíkem. Pak skrz turisty se to domrdalo mořskýma plodama, aby to bylo jako atraktivnější, ale úplně klasická pája je s králíkem, kuřecím masem, zeleninou a teď tady samozřejmě jakože aj, nevím, je sépiová s mořskýma plodama a tak. Ťukneme si? Ťukneme si. Tak jo. Tak na zdraví. Prvý taste test. No, to voní jak víno. To je dobrý. Ideme si urobiť fit drink.
A jak sa budeš dobre cítiť potom to pohári. Dá sa zabaviť, dá sa zabaviť, mladý rebel v tvojom dome. Ahoj, dobré ráno, čo ty? Prosím ťa, zopakuješ to? Já neporovnávám, jen prostě máme v Krumlově taky červenou horninu, jak je tady toto. Ja, máte tam aj bufet jeden a ešte čo tam máte? Pneuservis. Nachádzame sa na... Ermita de la Mare de la Ermita. Ermita de la... Mare de Deu de la Roca. Tak. V Katalánsku sú Katalánci veľmi hrdí na svoj kraj a dokonca sa snažili v roku 2017 o prevrat, hej? Že oni budú mať svoj vlastný parlament, proste svoje vlastné fungovanie. Majú? Chtěli, jakoby, úplně. Hranice. OK, tak už majú. Ale chceli mať svoje hranice, hej? Že by to bolo separátne od Španielska. Áno, hej. Ale došla milícia zo Španielska, Čo je milý. akože policajná zložka, Áno. vojaci došli, pochodovali sem a že ne. Žiadne také proste zrušili túto srandu. A čo mi ešte k tomu povieš? No, že plno politiků muselo odejít do exilu, aby nešli do vězení. A od té doby jako se to drží fakt jako striktně, že žádná nezávislost asi nebude. Už nikdy. Už nikdy, tak jediné, čo im zostalo, vešať si tieto vlajočky všade. Tak to dopadli. A na toto musíme stále čakať, lebo má nový foťák a všetko si musí fotiť, že? Mesto je úplne kľudné. Je tu iba jedna táto babička, ktorá si zabudla, že je siesta. Ale, totiž to viete, oni sú Španieli a tuto od 2. do 5. sa spinka, alebo leží, oddychuje sa po obede. Oni aj spia inak? Tedy? No určitě, hej. Hej? Takže není to len také, že... Jak kdo asi? Jak kto, hej? Chceš nám niečo povedať? Kde sme? Jsme na náměstí. A čo sa to deje? Bývají to různé vystoupeníčka. Ja vám nerozumiem, slečná. My jsme právě na náměstí. Energia trošku, no tak. My jsme právě na náměstí, Senti zoccherenci nel tuo merimo. o kterém probíhají různé jarmoky Tak! jarmoky a něco jako v Čechách mají hody, tak něco také to tu probíhá. Aj na Slovensku máme hody. Hej. Laurinka nás zobrala do lokálneho katalánskeho obchodíku, kde bola taká stará 70-ročná babka, ktorá tam predávala salámy, krásne paradajky, papriky, baklažany, proste všetko domáce. A kúpili sme si olivy, ja milujem olivy, a prosciutto. Tak ideme ochutnať aspoň tie olivy. Takto. Si myslíš, že to neotvorím? No. Ukaž. Oni sú len nabodnuté na uhorky. Skúšame uhorku. Ja? Má ten taste z olivy ešte trošku. A to vyzerá byť veľká, taká šťavnatá. Ako sa bude 10? Ties? Španělský katalánský Deu. Ties? Diez. Diez out of diez. Later. A máme tu našu obľúbenú slovenskú sprievodkyňu, ktorá nám ide ukázať ruptur. Sprievodkyňa is here, so she's back and we can go. Vítajte v našom útulnom apartmániku, pokojíku. Presvetlenom krásne v bielej farbe. Nádhera sama. Kúkajte na túto nádhernú kúpeľňu. Aha. Máme kartu Svetlo. zapojenú asi, ne?
na tento krásný výhledník. My jsme ho ještě neviděli. Tam je more. Wow. Si brďo. Ty koky. Ty kokos! Špania, dámy a páni. Špania. Špánia. Pozerajte na Špániu. Bazén si nevšimajte. A Tento víš mini toho- bazén si tiež nevšimajte. Holubok Špioniro golubiro. chilluje. More si tiež nevšimajte. Kočička. Ha? Mačička. Wybocka. To je mačka, to nie je divočka. Later that same evening. A my sme na večeri. 18. sangria. Už mě oči jdou takhle. Na zdravie. A? Baja! My už sme na ceste na hotelík, a už sme sa rozlúčili s Laurikou a Nestou z Rúžeho. Jdeme koukat na mama, teda ne mama, ale na pestervítky. Bez servítky verzia Mama Ožeň má dneska hostí Tomáš vo svojom najdražšom Tomáš byte Bejži. v Beidži. Jak zajímavý. Hostím a i v takom luxusnejšom, by som povedal, že najluxusnejšom apartmáne. Prvýkrát tam asi budú všetci, keďže sú z takých skromnejších pomerov. Hej, a tento stôlik je za 23 000 eur. Takže dávajte pozor. Je zas perly, lebo som si už dal pivečko, tak už. A tak sa tešíme sa na to, máme radi drámu, máme radi kokotiny, reality showské a trošku sme chytení zo sangrie. Vypili jsme ve třech 3. Ve třech 3 džbány, to je dost. Bány. 3 litry. A ona vozila, takže ona moc nepila. Ale moc nepila, no. Ale je tady tolerance 0,5, takže si mohla dát. Yeah. The next day. Dámy a páni, my sa nachádzame v mestečku Tarragona, áno? A to nie je len, že také nejaké mestečko vedľa Barcelony. Je to vysokohistorické, prudko významné mesto. Lebo začiat z Hispánie to bolo druhé najvýznamnejšie mesto Rímskej ríše, hneď po Ríme. Hej? OK? Tu boli ofisy, tu boli kone. Tam sa bili, no tu sa nebili gladiátori, ale tam niekde bolo Koloseum, proste tu toto žilo. Všetko tu bolo. Pátrame Hej. po histórii. Hej. Nechceš mi niečo povedať ešte? Ja neviem čo, všetko si už porozprával. Chcete mrknout, to je také Čo tam je? památníky, kde vlastně se můžeme dočíst, z jakých let tady ty lidi jako byli, kdo tady byl a tak. Tak to bude trošku klasik. A tady jsou. Zlatko, raz tu bude napísané moje meno. No to je jasné. Ľudia, predstavte si, jaké to musel byť pain in the ass, keď tu akože vysekávaš, dajme tomu, že si už v druhej tretine, končíš druhú tretinu a tam potom, že kámo, tam malo byť mekej, že? Takže toto museli zažívať Rímania napríklad. Preto si povedali, že kašleme na to, budeme to písať na papier. Keby si chceli vedieť čo z histórie, ešte sa kľudne pýtajte. To sú originálne plechové dvere z Rímskej ríše. Ale nebudeme to viem, že vás nezaujíma až tak história, ale chcem, aby ste boli trošku edukovaní. Není to všetko len híha, ne? Treba históriu, aby sa neopakovala. Toto je krásny záber. Pozeraj, vidíš? Wow. Najlepšia táto bytovka vedľa toho hneď. Tak sa ledve musíme točiť. Samozrejme, že ja sa nemusím ani sklopiť, lebo mám 1,50 m. Ale vidíte, proste aj tí najväčší ľudia ako Rímania boli vysokí ako ja. To o niečom hovorí. Tak toto tu kedysi vyzeralo, dámy a páni. Pani Dra, mohli by ste nám povedať aspoň niečo o tomto výhľade? Nie. Takže, počúvajte ma sem. Toto tu nikdy nebolo.
Jedině, čo tu bolo, sú tyto 1, 2, 3, 4, 5. 5 budov pozůstatkov a môžete sa podívať. Toto tu bolo, toto je pôvodné. Tohle takyto s těma stromama. Tam ta nádhera, tak tiež. A pak tu malá vecička. Za nami sa píši katedrála, ktorá tu nestala ešte za čas Rímskej ríše. Prečo, sa pýtate? Za čas Rímskej ríše tu stál ešte chrám rímsky. Potom došli Arabaši, zhodili to, dali si sem mešitu. No a potom sem došli kresťania, pravdepodobne, keď je tu teraz kostolík. Katedrála kostolová. A jinak tady na tomhle náměstí se dělají takový ty věže z lidí. Jsem tam hodně zblízka, ne? Nie. Aha, 0,5. A se dělají takový ty věže z lidí, které jsou typicky při zahájení. Ano. A budou se tady dělat i v září, celý září. Že kdybyste sem chtěli jít, tak tady máme Mauricu. Maurica, budeš ich prevádzať? Hej, posnažím sa. Ona vie dokonca aj katalánštinu, aj španielčinu, aj češtinu a aj slovenčinu. Za chvíľku vám niečo povykladá po slovensky. A slovensky vie lepšie ako ja. Musím uznať. Lebo počúvam Mike Spirita, odkedy vydal prvú pesničku a H1.6. Ste to mali počuť ten playlist. Prichádza legendárna crew. My už sa nachádzame na Plaza de la Font, nádherné námestičko, za nami krásna radnica a tuto kedysi existovala taká dráha na závody koňov, čo boli také záprahy a tie vozíky a teraz sa tam naháňali. Ako? Vozatajské. Vozatajské, ale to je možno aj po česky alebo po ukrajinsky, ne? Ako sú tieto budovičky, zľava, sprava, tak tam boli kedysi normálne, že lavice, kde sa sedelo a fandilo sa svojim obľúbeným vozatajkom. 6 za jeden tým, áno, stále sme tu. Chlapci platinoví sú legendárna crew. Takže my sa nachádzame v lokálnej tržnici, kde pred ňou sú trhy s oblečením a s straničkami, ale vnútri sú chalky. Morské plody, ryby. Kámoš, toto sú šunkales. Ideme para probar, že ideme to ochutnať. Dávajú tu aj koštovky. Prosím, pane. Dobrú chuť. Ďakujem pekne. Vôňa neuveriteľná. Koľko ste si ti? Ja si to beriem 50 gramov. A za mňa lepšie sa to nedá už. Už 6-10? Budeme chutnat olivy česnekový. Tyhle jsou z Malagy. Toto je nějaký typ Jaén, nevím. A toto je z Aragonie. Takže ideme na to. Chtěli jsme jakoby na zobku, máme vole kotel. Takže... Máme vole kotel. Albo máš. No, ya está. Y con tarjeta, gracias. Ya to zaplatí. Cena lidová, ne? Nedovolí nám platiť moc veľa vecí. A ako na nič moc? To sú tieto? To sú hej. Také malasovú. Toto je Malaga. To Aragona tak 6-10? Tady už dala 7. Lepšie. A toto bude Jaén. Tady tahle dole. Ver. Všechno by to mělo být ale jako teda česnekový. Druhé dve boli lepšie ako... Ta prvá. Hej. Ale už sme mali aj lepšie olivy. Jenny? Asi nechce. Dobré. Já prostě olivy moc nemusím, no. Ona je taká malá, ona nie je papa olivy. Smrdí, jau. My si vám došli do takej lokálnej taverny, kde majú tradičné jedlá, ale na bufetový spôsob. Takže si to takto normálne beriete. Klasický bufetový štýl. Ideme na to, vyzerá tak, keby som bol u nejakej babky doma. Španielské babinky. Damn. Grilík, všetko tu je, chleby. Dal som si fakt, že všetko, ty kokos. Paella,
slimáky, 1, 2, 3, 4 meso, 5 meso. Si spokojná? Že si jak ja? Ty kokos! Proč jsem to sem dala? Lokálny bufet 10 z 10 a to sa mi páči, že keď cestujete na vlastnú pesť, tak máte maximálne tak TikTok alebo možno nejaký YouTube, ale keď pôjdete že s ľuďmi, ktorí tu žijú, tak vás zoberú na také miesta, ktoré ste nemáte šancu navštíviť normálne. Takže objednajte Lauru, nech vás prídem strašne nosiť. Playa Miracle. Playa Miracle, Miracle, Miracle. To je všetko, čo si chcela povedať divákom. Nachádzame sa na pláži zázrakov. Playa Miracle. Tu sa dejú zázraky, ako napríklad tu sa dostáva diaľnica do Košíc, tu sa zvolí niečo iné ako Smer. A ne? Tu Jovinečka zoberie love za kampaň. Dobre, stačí. Dneska nevydychujeme, máme veľmi akčný deň. Chodíme chodíme z atrakcie na atrakciu. Teraz sme na rooftop bare v našom hoteli. And it looks amazing. Tak budeme semka, nebo to tak některých křesílek. Vyhľadiky, slnko, vietor do vlasov. I want to be on shadow. Shadow. Podívejte sa. Krása střída nádheru. Střída. Prešiel som cez Českú komisiu. Ještě jednou? Střída. No, ne. Ne? Ještě jednou. Střída. Říkáš dři. Střída. Co to je střída? Počula si ma teraz, že som povedal střída. Je to tak 70%. Já jsem kritik. Veľmi tvrdá na mňa. A ja som potom večer na ňu. Zkusíš? Ledový kávy tady fungují tak, že ti donesou kafe v hrníčku, normálně jako v šálku a vedle ti dají skleničku s ledem. A ty si takhle musíš přelít. Jakože vyzkoušíme to schválně, jo? Nevím, jestli Tak jo, tady, ale ale co je smil? dostaneš kapučino teplý. Jo, a k tomu ten led. Jo, kámo. Uvidíme. Uvidíme, ale myslím si, že hej. Jsme ve Španělsku. Iný krajný mrav. Darmo. Inak som sa fajnovo zajebkal. Objednává se to kafe. Later. Takže kamaráti, my právě jdeme na prohlídku domu, který je asi najbohatší z celého Reusu. A dostali jsme návleky, já už mluvím česky, dostali jsme návleky, OK, které si nasadíme na nožky, abychom neporušili jejich dlažbu. Aby sme im proste nezašpinili chudobou ten ich baráčik. Ano. A budeme si muset dát věci do skříně. A těším se, jsem zvědavá. Ale moc sa nemôžeme točiť, takže neviem, čo uvidíte. Tu sme ešte v poslednej časti, kedy môžeme natáčať. Potom nám zoberú telefóny, vyzlečú nás do hola a musíme ísť tak. Náhodou sme nemali náhradný telefón. Viete. Vyzerá to tu takto nejako. Akože všetko tu je prepracované, že do detailu. A tento dom patril rodine, ktorá mala najväčší obchod, najsilnejší obchod v Katalánsku na predaj textilu. Boli extrémne bohatí a dokonca architektom dali za úlohu spraviť to čo najkrajšie, čo najkvalitnejšie a povedali, že cena nehrá rolu. Tak ja keď som prerábal Jovi Point, to bude to isté. Takže máme niečo podobné aj s nimi, s touto rodinou. Teraz mi došlo, že naša skupina má tak 60 plus každý jeden z nich. My sme tu tak o 40 rokov mladšieho, najmladšieho od nás.
Later. Dobre, my sme už naspäť s Lauricou. Hello. Objednala nám karpáčičko, obľúbené jedlo Denny. Mňam. Ďalšie prošutko, patatas, bravas a klasické chlebiky s paradajkou a ideme ochutnať ich tradičný vermut. Mají tady značku Miro, to je z Reusu přímo, anebo Dos Paus, což je za Priorátu vinařská oblast. Ten říká, že je lepší. Takže otázka je, chceš vyzkoušet typický Reus Miro, anebo za jakoby číšníka ten lepší? Ja by som si možno objednal obidva. Dobre, a poskúšaš. No. Nevedeli sme sa rozhodnúť, tak sme si dali obidva vermuty. Jeden klasický, tuto z Reusu, ktorý je tu vyše 100 rokov. A jeden z vinárskej oblasti, ktorý je za šašníka lepší chuťovo. O, tam sa olivy. Tak začneme s originálom. Original vermouth. Príjemné sladučké. Počkaj, musím to prepapnúť kolo. Dobre. Obidve mi chutia. Ja nesom odborník na vermouth, proste. Podľa mňa veľmi maličký rozdiel je tam. Dobre. Skúsiš? Tak smrdí, to já si nemůžu pomoct, to je hrozný. Já nemám ráda tady takovýhle hořký věci, negrony. To není vôbec horké. Chutí tak sangria trošku. Smrdí to hrozně. Dáme do sangrie aj občas vermut. Ale je to jemný, není to takový, jako že tě to kopne hned. To je horší. To je také silnejšie asi, ne? Asi jo. Vermut check. Tomorrow. Ideme na výlet. Jaký mám pocit, keď sme chodili zo školou, vieš, školské. No, Bránne cvičenia, výlety. přesně takhle ráno s Brigou jsme vstávali, podle mě. A vtedy mi to vôbec nevadilo. Mě to jo. Mne to vôbec nevadilo. Keď sme išli na výlet, tak som sa zobudil ešte skôr, ako ma mami nebudila. Fakt? To je nádhera. Niečo ako keď vyrastol prvý kvet na planéte, kde rastla iba tráva a burina. Niečo ako keď prvá opica pochopila, že nemáš... Boli sme na krátkom pitstope, na kavičke, na pumpe a Denny si kúpila 2,5 kg mučníkov a Red Bull. Počúva. Deniska. Nemáš si také výroky, že ja nemám ráda sladké, ja nemusím úplně takéto věci. Uklidni se, ano. Okamžitě hned se uklidni, zajď do ty sedačky. A nechaj ma. Stejně taky si dáš. Teďka keto boj. Ja som keto boy, ja neviem sacharidy, viete. Neviem sacharidy, však ale hen. Tu maslové briošky, ukáž ich, lebo to nemáme na Slovensku. A ešte aj fastujem. Ja som fasterský, áno. Jeden malý. No. A z lásky k tebe som si dal. Oh my god. What? To nemyslíš vážne, to kde sme? Vyzerá niekde v Amerike v nejakom parku chránenom. Vchádzame na čistinku Spy Natura Congos de Mont Rebei. Ideme sa kajakovať, ideme sa šantiť na vode, ideme spoznávať prírodu, turistika, kúpanie, tajchy, všetko v jednom. Tajchy? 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 Hej, tajchy, slovíčko neznáme pre bežného Čecha, keďže sme boli v Šťavnici pred týždňom asi. Máme nové slovíčko v našej vokabuláre. Ale ide takto popredu, asi sa zle vyspala, je nervózne dneska celý deň a hovorí, že sme zatiaľ najvaši klienti. Ne, to není pravda, ona má hrozně dlouhý nohy a je velká. To je druhá vec, ja mám podľa mňa nohy po jej kolena. A to nie je o dĺžke nohy, to je naozaj o tom, že ona ich naťahuje. Ona nevozí domov z roboty, 13 km ona ide pešo. Protože to má rychlejc. Pretože to je rýchlejšie. Prvá skratka v podaní dvoch Češiek. My toto neprežijeme dneska. Máme 2 litre vody a tam to končí.
Máte takéto naložené bodky, aby ste si nezamokrili svoje. Nádhera. A ideme do kajákov. Tu sa dáva mobil, tu ruksak. A nakoľko sme tu v stredu, tak tu není skoro nikto. Vlastne pôjdeme sami. Cez víkend to tu býva dosť plné, ale my sme ešte pred sezónou a ešte v strede týždňa, takže ideálne. My sa nachádzame tu a pôjdeme popri všetkých týchto zaujímavých miestečkách až na úplne nakoniec na Bauma de Montfalco. Odtiaľ nám zoberú kajaky a pôjdeme naspäť pešibusom. Už sme nalodení, tuto princeznička, nechce sa aj padlovať asi, alebo čo. Tam máme Lauritu. A začala naša cesta, necesta. Držte nám palce, vodu máme, jedlo máme a ideme spoznávať. Španielské zátoky, lagúny, kaňony. Všetko. A že vraj tu budú aj nejaké zvieratá, tak som zvedavý. Možná, že jo. Zatiaľ jediné zviera, ktoré tu vidíš, sedí za tebou. Všetko tu bude, neboj sa. Decka, toto jazero tu kedysi nebolo. Bola tu taká riečka, z ktorej sa potom až spravilo jazero. No, potrebovali Španieli zavlažovať túto okolité polia s ovociami a s zeleninou a neviem s čím všetkým, s obilím počas obdobia sucha, hej. No ale keď tu ešte bola za svojich najväčších čias, z najväčšej slávy tá rieka, tak tu bola taká malá dedinka, Čirivetta, 200 obyvateľov, pestovali tu že bomby, hej, že ovocia, zeleniny a proste bola tu tá úrodná zemina. Teraz je tu už maximálne Jovinečko. hej, teraz je tu maximálne ovinečko na kajaku. To už, aká doba, taká úrodnosť. Jak by bola zima, keď som do toho nastupoval, Jaj. je teplo extrémne. Ja sa musím vyzdesť. Vysleď sa. Já jsem si to tak pěkně zařídila, já si tady takhle hezky sedím, relaxuju, jo. Tady můj poddanej maká. Co ty můj poddanej, co na to řekneš? Ukáž vežičku, čo ukážeš poddaný? Vežičku, ukážu vežičku. Tu je vežička. Aj tu avantgardnú skalu. Velice. Jo, toto je zajímavý, no, ta skála. Ale děcka, to je nádhera, jo. A toto je taky nádhera. Blížime sa ku koncu našej plavby. Už sme pri tomto červenom mostiku, ktorý spája Katalánsko a Aragóniu. Katalánsko a Aragónia. Choose your side. Ešte asi takých 5-6 minút a vyloďujeme sa a ideme pešo naspäť. A tá štreka, čo sme pozerali z rieky, tak je dosť hardkorová. Že víte sa na taká úzučká cestička do skaly. Bude to zaujímavé. Ty pičo, ty vole. Podívejte sa, kam nás vodí táhle Laura. Tu ideme. Toto. Oh my god. Toto vystupujeme. A budeme vystupovať do skaly nejakým spôsobom. Tešíš sa? Jo. Lepší vystupovat, než nastupovat. Trošky, tak toto nie je, že vôbec jednoduchá prechádzka. Odtiaľto sa štveráme na skalu. He. Nádhera! Krása! Tyhle výhledy, co? Poď. Ty kokos. Vyčuraná? It may seem disgusting, but your own urine is safe to drink. Možná jsem si trošku pochcela boty, ale jsme v přírodě. Kým to už nič neobliží. What are those? Nemôžem nadávať, lebo potom bude hrať v mojom reelsku. Sme na vrchole tých schôd, ktoré sme videli z dola. Tieto drakonické schody, ktoré držia nejaké skoby v skale. Cool. Určite neodporúčam pre ľudí, ktorí sa boja výšok, hej? Hello. Vidíte,
Dali to aj takto seniori. Bez problémov. Čo mi hovorili? Že mám zeptat, jestli ti není zima. Jaj? Začína byť teraz. Už sme pri mostíku. Škoda, my sme šli úplne hore na ten cíp. Nevidno ho. Potom sme šli veľmi náročnou cestou skalnateľov. Na zdravie. Dole. Tam sme si povytkynali členky, pošmykali sa a sme na moste. Decka, keby ste si chceli tiež skúsiť takúto dobrodružnú cestu po Katalánsku, tak si naťukajte lesparala.cz, ale link vám hodím aj pod video a môžete si načítať všetky informácie, ktoré by ste potrebovali. Poprípade dohodnúť Lauritu, aby vás prevádzala. Je to určite lepšie, keď tam máte nejakého skúseného človeka, ktorý vám to ukáže. Máme sváču! Svačináři Češi tady, jo. Denčo, co jsi dostala za sváču? Mám tady bagetku s vysočinou, ale ne. S čorískem a sírečkem. Laurita spravila. Hej, Češi se nezapřou. A ja mám vysočinu, fakt. Ne? Ne, to jsou všechno španělský salamky. Wow. Čaká nás ešte dlhá výprava, koľko hodinu? A půl, hodinku a půl. Hodinu a půl ještě? Teď jsme šli jak dlouho? Jako uvidíme, jakým tempem půjdem, ale spíš hoďku a půl. A teďka jsme šli, kolik je hodin teďka? 14:29? Tak jsme šli přes hoďku taky. Ale tak my jsme s těma zastávkama, bylo by to asi Robíme kratší. Rilskom, takže sme sa trošku zastavovali. Tam sme kajakovali. Ideme už teraz cestou naspäť, tu je ten velikánsky kaňon. A čaučka, Laurita. Má torpédo v říti. Ona má torpedo v žiti, se postrala v kine, nebo co? Pozrite, proste ona šprintuje. A skoro všetko, tu stretávame seniorov. Hola. Ktorí idú akože neskutočné bomby. Majú tie paličky a idú, ale niektorí majú že 70 vyššie. My tu umierame. Ty si trénovala, že? Ty tu chodíš po nociach trénovať. Lebo tak, že vôbec není sranda toto, čo tu chodíme. Non-stop do kopca, skop do piči. Proste ideš do hory, hej? To sú normálne vysekané schody do skaly. Všade. Môžeš sa prekonať. Čo robíš? Mi dýchaš? Odpočívá. Odpočívaš mi na ruke? Hlava spadla. Je těžká. Jeti! Poďme, dotkne sa a dojdu kojoty. But as night approaches, you need to divert your focus onto making camp. Day 3. Hi everybody, my sme dneska v Barcelone, je to náš posledný celý deň v Španielsku, v Katalánsku. Laura nám požičala jej mergla, tak sme sa tu akože dostali v našej Tarragone. Hodina a pol to trvalo do Barcelonky. Už sme v centre diania. Teraz si pani inštruktorka naša sprúvodčí študuje informácie, na to, aby nám niečo povedala o tomto domčúriku. Dneska sme si povedali, že bude veľmi veľa slovenčiny v podaní Denny. To neviem. Ja neviem, jestli som ready na túto skúšku ohňom, ale zde môžeme, ja? Tady můžeme vidět Casa Batlló, což je ikonická stavba z 19. století. Ale po slovensky poprosím ťa. Aha. Ty si myslela, že sa nevšimnem, že si jemne prešla do češtiny. Ahojte kamarádi, alebo niečo. Ahojte, vítám vás späť, vaša obľúbená prievodkovateľka zo Slovenska. A my sa práve nachádzame v centre Barcelony, kde stojíme téměř taky ne. Skoro je dobré, takmer. Takmer u Casa Batlló. Což? Máte což? Asi ne, což je? Čo je? Okay. Čo je pamiatka zo začiatku 19. storočia, ktorú... Nasávaj tie informácie, nasávaj! Nasávaj ten dým. OK. OK, poďme na to. Táto pamiatka bola vyrobená pre rodinu Batlló. Postavená, myslíš, Postavená pre rodinu Batlló panem Gaudím. A táto pamiatka je zaujímavá tým, že na streche tejto budovy, keď sa pozeráte na to, je
taková zajímavá, ne že mozaika, ale má to byť ve tvaru hřbetu. Hřbetu? Hřbetu hada. Hrbu draka. Ne hada, ale draka. Sú to akože šupinky, takové jemné. Tak sa na to pozerajte a ja si idem naštudovať niečo ďalej. Sú to barevné keramické dláždice. Podľa legendy táto strecha predstavuje toho draka, ako som spomínala, ktorý je vázaný na svätého Jura. Na koho? Svatý Jiří. Áno. Což byl patron, nevím čeho. Kdo to patron? Patron Katalánska. Toto sme chceli, toto máme. Ešte? 28 minút bude iba o tomto Gaudio dome. Ideme ďalej? Zaujímavé, že čo nám tu ide teraz. OK, já to nevidím, ale na vrchu tej strechy by mal byť meč, ktorý by mal symbolizovať vlastne toho Jurka, Jiřího, neviem, aký slovenský Jiří, nemáte Jiřího, ne? Asi Juraj. Juraj, ktorý probudol toho draka tým mečom, ale ja ten meč bohužiaľ nevidím. Prešli sme na ďalšiu pamiatku, ja som si to vtedy kúpil nové brille, kódik Jovinečko 15 Irim, ale teraz som za to vycelil svoje vlastné peniaze ako influencer, kurva. Nevadí, ale boli to trošku. Máme tu ďalšiu pamiatku a samozrejme s ňou aj našu šarmantnú sprzevodievetelku. Tak nám povedz niečo o tejto krásnej stavbe. Takže 3, 2, 1, Slovakia. Slovakia, here we go. This is the very most beautiful. Ne, táto budova sa nazýva La Pedrera, což, není což, já říkám furt což. No to neexistuje u nás. A u vás je co? Čo? Čo? OK. Čo znamená kamenolom. V té dobe, kedy sa táto stavba postavila, v roku 1918? Nevím kolik rok? 1918. 1918, a ja si myslím, že to je iný rok. Že to je špatný rok, myslím, že to bol 12. Nevadí. V túto dobu to bola velice nenormálna pamiatka, nenormálny dizajn, na túto dobu neobvyklý, tudíž taky nemáte? Ja ani neviem, čo tudíž. Ja proste neumím tie předložky a tady toto, neviem, čo slovensky říká. Ale veď my vieme, že nevieš, tak preto ťa kúkame, ne? Nemáš to predstavovať na tom. OK. Tudíž obyvatelia toto nazvali ako kamenolom, lebo to tak vyzerá. Kúkajte na to. Další zaujímavosť, Gaudí v této dobe vymyslel, nevymyslel, ale nastavil príjazdové cesty do podzemného parkoviska. Ale, čo je na tom zaujímavé, že v tejto dobe boli iba kočári, alebo neobvykle mal niekto auto. Takže toto byl velice dobrý krok pre budúcnosť a možná i díky tomuto sa táto pamiatka zaradila do UNESCO v roce 1984. A toto datum si pamätám. V minulosti rodina, ktorá túto budovu si nechala postaviť od Gaudího, mala naozaj záujem o to, aby bývali jen v tom hornom patre a v ostatných patrech bývali ľudia, ktorí si byty prenajímali. Teraz to slúži ako muzeum, môžete si tam kúpiť vstup a mrknúť sa na ikonické prevedení tejto budovy. Wow! Ďakujeme! I teraz ideme mi kúpiť pások, lebo pások? Potrebujem pások. Ty si to nazvala pások? Veď sa máte. Opasok. Opasok, hej? Opasok. U vás po česky je to, že pásek? Jo. A vy nemáte, že opasek? Máme opasok. Ale to je akože slušne. Aha. Pások nemáme. Znovu zrodenie Ježiša v priamom prenose v Barcelone. Laurica nás vyslala do Barcelony nielen tak, že halabala. Ona nás spravila aj totiž to taký itinerárik, že kam sa máme presúvať, čo si máme pozrieť, aby sme to tu videli aj z tej kultúrnej strany. A plus nám spravila nejaké rezervačky a jedna z nich je tento rooftop bar. A keď vám otočím teraz tú kameru, Tak sa pokokáte, rúgajte.
3, 2, 1. Teď. Yep. OK? Víte, co to je? Napíšte do komentáru, čo to je? Čo to je za baziliku? Čo to je za kaplnku? Za kostolík? Stále sa stáva. Nekonečná Ale v stavba. červnu, v júnu by se měla už dostavět po 140 letech. Podľa mňa Gaudí musel dizajnovať aj naše diaľnice. Z Bratislavy do Košic. A z Brna do Vídně. Z Brna do Viedne. A my ideme dať. Sangria mi cantare, na sagrade. A to musí byť dobrá. A few moments later. Sme v nejakom peknom dome, krásna architektúra, netuším ako sa volá. Muzeum. Muzeum Pala de la Musica. Ideme sa pozrieť dovnútra. A ja sa doštím. Zlato, ale nemůžeš si říkat, že se doštíš, to je pěkně hnusný. Dočurkám sa. Prostě potřebuješ čurat. Potrebujem na malú potrebu. Nachádzame sa v palácu katalánskej hudby. V palácu. V paláci. Pri paláci. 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 Ja, že mi povieš viac ako niekde sa nachádzame. Akorát sa nachádzame na balkóne, alebo teraske kamenného paláca, tak sa vlastne prezýva, lebo je tu viac ako 2000 ruží kamenných, všade tade. Napríklad aj tu ich vidíte na týchto stĺpoch. Kamenná zahrada. Kamenná zahrada? Ja som povedal kamenný palác? Neviem, už to spovedal, ale povedal som špatne. Ja nepozeráte túto náš kanál kvôli histórii, ne? A kvôli správnosti faktov, dúfam. Ale vyzerá to tu nádherne. Víte, jak to tady je takhle, tomu se nějak říká ta technika, já si to nemůžu vzpomenout, ale to je všude. Z takových malých dlaždiček rozbitých je tady celý ten palác pokrytý. To já nechápu, jaká práce to musela být šílený. Však pozrite sa na ten detail. A to je len jeden stĺp. Je ich tu dokopy 28 000 tých stĺpov. Pre viacej informácií o histórii, keď ste náhodou, že maturovali z katalánskych štúdií, tak Neučte se z našeho videa, prosím. Just call us. A inak ľudia, ktorí bývajú oproti tomuto, fajnovo. No stĺpy každý deň oproti sebe. Ideš na cigu, ideš na kavu, pozeráš sa na nádheru oproti sebe. Začal hrať. A znie to ako David Jones. Later. Dámy a páni, vysoko esteticko instagramové jedlo sme si teraz vybrali, ale ono není len, že na pohľad pekné. Toto už máme otestované z minulej Barcelony, keď sme tu boli aj s Prujmom a on nám povedal, že toto musíte ochutnať a je to fakt naložené. Vyzerá to takto. Čajočka už robí do karoseliku, strašné fotky. Máte tu fakt, že zdravá kuchyňa. Máme tu steak chimichurri, máme tu avokádu, máme tu hummus, máme tu honey glazed halloumi, kuracie mäso, piri piri, zelenina. Toto je crunchy tuna tartar. What do you say, huh? È bellissimo. Bellissimo. Volá sa to Honest Greens a je ich po Barcelone viacej. Tak si povedali, že ako vyťažení podnikatelia work hard aj play hard treba. Samozrejme regenerácia je najdôležitejšia. Takže sme si našli takéto vajíčka masážne. Ideme si to užiť, nejsme v Tajsku, že by nám tam vymasírovali nožky, tajky, zepieno a tak. Preto musíme využívať takéto technológie. Ceny zaujímavé. Hlavne mám 4% na baterky a je tu wireless charge. Viete, čo je vtipné? Že ja robím asi o 20% menšie kroky ako Danny. Lebo však my vždy na dovolenke, keď chodíme veľa, tak pozeráme, že koľko sme spravili krokov. Všade chodíme spolu a vždy ja mám, že 12, on má 10. Ja mám 14, on má 11. Ježiši! Ja mám naozaj krátke nohy. Ja to doháňam potom trupom. Já chodím takhle, dívejte na moje kroky takhle a Filip chodí takhle. A já chodím takhle. A to kolikrát můžete vidět i v našich videích, jak prostě jdeme nesouměrně. No, takže my když se držíme za ruku, tak je to pain. Dobre, toto je jediný náš problém. Ale musíme mať aj problémy v živote. Aj vo vzťahoch. Sú problémy. Idem do Turecka, si budem predĺžiť fibulu, stehnu, kovsty idem predĺžiť, budem mať 2,50 m. Budeš pozerať potom, aké kroky budem robiť. Tak cirkusant. Ideme si domov a oproti nám je Sagrada Familia. Familia. Sagrada Familia. Ja.
Lauricin Mergel, nebezpečný. Nebezpečný? A ženy vozia samozrejme. Pekne sa ti stalo. Jo, trošku som zabudol v lekárni tašku s našimi celodennými nákupmi. To by bol veľký minus. Áno, bylo. Veľký škrt. Ja v garáži iba si čo ne, pospevujem a zrazu táto, že ty kde máš tašku? Že to piči. Tak som dal taký šprint do lekárne. Ale všetko bolo v pohodičke, všetko bolo tam. Ono to vyzeralo, keby som tam naschvál nehal tú tašku, že tam je bomba, ale nevybuchla, tak som išiel zobrať naspäť, že kurva. Opiče! Pošťak 5, má veľmi rád feť. Dámy a páni, toto je koniec. To, že si chcel jebnúť do nosu párno. Ideme mi akurát už na letisko. Je 7 hodín, Laurica nás čaká dole. And chcel by som sa s vami tak rozlúčiť, hej, tak formálnejšie, že ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Ďakujeme. Budeme radi za like, odber, share, komentár, feedbacky, všetko príjmame. Za chvíľku sa vidíme zase niekde pri nejakej inej či každopádne. Dúfam, že si... Ale to im nespoluj. Vidíme sa tam, čaute. Viete, jak to začalo? Šunčičky, tapasky, vieš, proste luxusne, hej? A skončili sme pri Red Bull, jak banane.